On sa ťa bať? Ne. Čiže ten drejk bol ja, trtne, ide či to aj do nohy, či to ne? Hej. Trtne ti noha? No... Bok? No, bok. Dobre, ne. Ležím. Vyššie, choď. Kuky vedľa seba. To bolí? Bolí? Netrpne noha? Trpne noha, keď tu tlačím? Mám tady zjeden. Podľa na nejaký problém s platničkou. Uvoľni. Iba táto, ten pravý bok len? Hej. Uvoľni sa. No preťažené, veľa robíš. Oblokujeme telesička na ten bok silný. Čo to dáme, nie? Keď som tlačil. Hej. Fuj, si mi zatočila hlava. Tak si v bolesti už druhý deň? Hej. Dobre, ostaň uvoľnená, dobre? Povol toto. Uvoľni tu. Povol ešte. Nebolí to? Bol. Uvoľni sa. Ale na druhý bok. Vystrihujem. Uvoľňujem, dobre? Vidím sa. Povol tu. Ešte. Dobre. Na chrbát. Jak to cítiť? Vedľa seba ruky. Ako to cítiš? Tlačí stále. Dobre, lež, ešte sme neskončili. Uvoľ telo, dobre? Uvoľnená bude, napínaj sa, počiahne. Kuklo tam. Pohode? Povolilo? Asi hej, človeče. Uvoľni sa ešte. Pohode. Naspäť na brucho si ráni. Vyššie. No. Aké to je? Musí to bolo lepšie. L51. Lepšie, hej? Dobre, napravme celú chrbticu. Nech sa uvoľni celý chrbát. Uvoľni sa. Ešte povol. Uvoľni sa stále, dobre. Výdych. Dobre, ešte mi vydýchni. Lepšie teda? Od dole. Jak to cíti teraz? Lepšie? No. Hej? Hej. Ja sa budeš celý deň stáť na nohe, hej? No dobre, tak lepšie? Hej. Ale tu dole, skús sa predkloniť, aké to je. Není to ešte na 100% úplne tip-top, že? Ale aspoň sa mi netočí hlava, ak sa vytočí. Oblokovali sme aj hore. No dobre,